Ty si prasátko. Ty si grgla. Ty aj prdla, aj grgla. Aj s veľkosťou si ho už ohodnotil? Lebo ja som videl zatiaľ špleknúť, ale čo je zač? Aha, počkaj. Desínka to bude. Ó, no. 90 cm, nedvíhaj, hovorím ho možno. Krásný je. Vôbec neviem, ako človeka do série, že? Kábe. Že či bola ako bola. Mám ju sem blíž, ne? Počkaj, nehaj ho ve vode ešte. Takto si predstavujem príchod. On má svoju váhu. Peťko, a čo, nevládzeš? Nevládzem. Ja som po operácii srdca, čo myslíš? Ty kokso, aj 12. Tú desiatku sme podcenili, mám Áno, taký myslím, že dojem. hej. Myslím, že hej. Dobre, odchytané už má, ešte tí špekáčiky mu dajte a môže ísť domov. Áno, ani sa nevybalujte. Nechceš vykočiné? Špekáčiky opečené a môže ísť domov. Prestanu to nebude. Aký krásny kapor je toto. Ty kokso. Ako prešité. Jaký je krásny, že? Jeden rad šupín má. To má ako. On je už Či dva odepnutý. háčiky si tam mal? Ne, tu má ten háčik až Alebo prešité to má cez... prešité, tam sa vyvádeva, zavádeva sa to do chvostovej. Nech ťa, pozor. Ošpliechal sa, nevadí. Nepichne ťa, pacha. Ty kokso, aké pekné ryby. Nádherná ryba. Si mi nedal za štamplík na privítanie, už ma chceš hádzať do vody. Ale rybu máš už. Má šupiny ako dinosaurus. A koľko mal? Ty si sem prišiel piť, alebo chytať ryby? Odmerať ho môžeme, Oddychovať. ale je vysoký on. Ani rameno ho neboli už. Nie. Ne, neboli. Nie. Je práskavý. Je, to je starý somár, úplne to je stará koža, všetko. Rýchlo fote, lebo neudrží sa dlho. Úziska má pekné, dobre, pekný. Dobre, už si. A chceš vážiť? Jasné. Čo tam hovráš 14? 13,7 kámo. 13,73 a necka kilo, No kilo má necka. takže 12. A neboli sme daleko teda. Je to cez 12, pekné. Pomôž mi ho trošku. Super, že ďakujem. Však ja viem, ak som odvíhal v tom podberáku hore, že? Kurva, dvíny, to nelúbi. Máš robiť teraz, No, vieš? tak, aby sa iba Mám ťa hodiť do vody, aby si ma... Nemohol by si ma z jazera nafilmovať. Z tejto strany... Vieš, aký by bol pekný, keby si taký, že 3 metre do jazera, odtiaľ to filmovať. Čo keby si išiel do vody? Tu sa postav. Áno, ja som spokojný tu. Starý somár. Púšťa rybičku. Jak odpláva, preč, To je vidieť, je to fakt starý somár. Poď sem tuto. Poď tuto. A pozeraj, ako odpláva rybička. Ako ja ošplechne. Takú kožu starú má, pekný kapor. Alebo keď nemá papulu. A už je to. Trocha to vyper to troška. Počkaj. Tu si? Pozrite, máme kapra. Tu. A to je jedlý. Ale na to, že je jedlý, tak akože robí To dobrý. čo robí s tebou? Chod za mnou, tak to si tak hľadám, ne? To je tem. Pekný. Ó, nádherný. Ale aj 10,5. Ešte nebol ani na hladine. A je veľký. Ti hovorím, že cez 10 kg. No. Je to bulo.
Zas ďalšia 14. A ne 14. No, Ale kdeže? no, Ale kdeže? Oj, oj, oj. je to bulo. No. Má cez 10, nemá? No, daj Určite. podložku. Pošol, pošol. Ty kokos. Bož, čo robíš? Hľadám podložku. Ty Je kokos. za tebu, ty dilino. Normálne pustil Počkaj, voz. počkaj, nehaj ho už, nehaj ho. Nehaj ho. Ja, Toto by bol iný On prúser. ho chce pustiť napokon, on to nedopraja. To by bol iný On prúser. to nedopraja. Už ho nepustím, neboj sa. On to nedoprajal. To by bol iný prúser. Hovorím, daj blíž tú podložku. Tam je dobre. Stojí s rukami. Nie, tam je dobre. Tam je veľmi dobre. To je 96. Koľko bez kostí? 14. 12 kg bez kosti. 14. Je, má, tučný je, hrúbku má. 14 kg. Tam vybe. Pekný je. Je to Silou mi ťaháš, Bohuško. Už sa vypol. Nevypal sa. Pozor na háčik. Kokos. Ako otočku spravil. Ty kokos. Položím udicu? Ako chceš. Krivo má Ten chvost. Palo odpadne, Posunul kamaráde, keď dopredu. mu to pošleš. Víc to tam. Ale pozri, ako... Páčku mi... Ešte mi hýbu páčku. Máš to? Nikomu to nepovedz. Nie. Čo robíš? Ja nič. Pozri sa, kokos. Kokso. A odberať sa neden ešte, odvážiť. No hovor. Čítaj. Tak to 93. natáhni. 93. Kamaráde, paráda. Zlosniak. Bude z neho tuko. Ale pomôž mi, Bohuško. Taký povolnejší. A nemáš tak veľa. 12,80 minus kilo. 11,80. Najhoršie. Daj foto. Najhoršie. Už aj horšieho si chytem, nevadí. Aj horšie. Ale myslím akože najbojovnejší, že takýto je... Či? Bitkár. Áno, A technika. to je. s tým počítam. Ale hen ten bol krajší, ten mal takú starú kožu. Ale to je taký zdravý kapel. Pozor. Nepovedz to nikomu. Máš to nahraté? Mám. Dobre, to je bitkár. Pozor. Kokos! Ako? O čo ti ide? Skoro dostal z druhej strany, počkaj. To je tá seterka. Nie, to je ešte urobí výpad, ja ešte dostanem facku, to už vidím. Rýchlo, foď, lebo... Pozor. Dosť, pustím ho, lebo už mi rozsekol aj ruku. Sviňa jedna. Je zlý. Mrchavý. Zlý? normálne Mrchavý. Zlý kapel. Čúr to bol, lebo utíkol mi spod beráku, hnusák. Utíkol mi spod beráku. Tu si sadni. Tu si sadni. Dajte si tam sadnúť. Si sa vykotí. Teraz choď. Doteraz si sa mlátil. Čau. O rok. A nech má Som okolo zaplatil krvou. Aj, k úrazu došlo. Pekne. Zober detol, poď ma liečiť. Nemám detol. Ako to? Máš detol mydlo, tým sa umí. Čakal, že to bude väčšie. Ale vyzerá, že jedlý. Není to extrém. No je nasraný. Už To štartoval. bude tiež podľa mňa taká 12 besná. Hej.
čo hovoríš? Hm. Nie extrém. A nie, taká desina možno. Nie. Dobre, hádam pozberáči. 65, nie? Ti vravím, že jedli. Dobre. Nie je. Má 74. Tak, zhruba. 74. Bol, víš. Aha. Každý rok. A zatrénoval si si. Čo, ďakujem pekne. Do čoho sa pustíme od radosti? Koštujeme kor. No, už je na. Nie? Ne. Zvrtajú sa mi presne pred podberákom. No. Stále nie. No, už pôjdeš. Už si náš. To bude veľký, Ervinko. Nie? Asi áno. Ukáž toto. Daj, neveď ho. Kde má háčik? Ne, prúd chyť, prúd. OK. Na trakcie sú, že... Ejha? Á, nie. 72. Nepridávaj mu, ale má cez 70. No dobre. Prejme sa to podarilo, ale čakaj sa... Ja tých s rukami môžem, ale ja mám overilo z tých klíšov. Toto koľko môže mať? Je do 5 kg? Koľko môže mať? Taká 5. A koľko má centimetrov? 72. No. Také antibiotika som užíval minulý rok, určitou február celý. Január, február. Merali mi, že to mám nízke, že to od toho nemôžem mať viacej roumať. Tabletek mi zase to neužívam. Však dobre. A tak, no ale Ešte vy ho tam zase, tahaj doprava, Janko. vy zase máte sumce, už som asi dobre, nepípal som? Ne, doprava ho ešte tahaj. A? Ja akurát hodil som ťa na zem a bojujem s tou 10 kilovou dákou. No, možno. Tak idú aj takto, keď je teplo. Ale ako bez lesa. Hej. Dobre, už môžeš prejsť sem. Bože, šopo, my sa korčulovali pred týždňom. Inak by jej pomohlo, keby... No taká dohne. Čo, už pôjde? Už áno. Čiže vystrašil to. Pomohlo, keby ho voľa čo zdvíhal hore, že by padala voľaký taký mlyn veterný, že by ho vysvítila. Dorí ti komáre ma žerú krucinál. Teraz máš vyrovnanú hudicu. A sa ti len zdá. Vybrzdi ho troška. Ale dosť mám zohnutú, mám dosť veľký tlak naň. Nedám mu väčší, však sa pozri, ako mám udicu. Aha, pozri sa. Ervin, ty si to jaký prv zlomil? Oklameme ho. Ty kokos. Fú, 13. Kokso, to je veľký kapel. Je to kón.
Janko, takéhoto, koľko máš tu najväčšieho chyteného? No, neviem, 15? To Toto? nie je ten istý, čo ťa vyfackal. Nie, tento je väčší, mám taký dojem. Ten, čo má vyfackaný, bol menší. Hej. Čakaj, ako takto si ho chytím. Nemerali ste ho. Ideme odmerať. Správny viac. Som hovoril, keď po záseku tahá z cívky, tak je nad 10 kg určite. Keď sa ukážem na vrch, ja hovorím, že niekedy sa ukážu. No. Takisto má. To To je ten istý, čo sme chytili. Myslíš? Presne takisto mal 13,80. Ten Mal bol predtým. vysáš, nebol? 13,70. 13,80 Ten mal. neboli Ne, sa- ja mám fotky. Tak je to ten istý nakoniec. Jako jedno video majú dobre, Janko, tedy, jak si spravil túto, Áno, keď si sa šmekol tej do vody. Hej, ty nie. kokšo. to je nezabudnutelné. Ešte, že sa ti nestalo nič, človeče, že keď to bol páľa hrom. To ale to na dosko si sa šmykol, ne? Hej, na palete. Videa tam má 1200 videí. Ida, ja si myslím, že má Ty do 20 kg, lebo keď to taháme a bandasku nie, zdvihne. Ty kokos. Čo? Počúvaj, No, to má... bude Koľko, 17 koľko má? kg. Kolíska má meter? On má meter. To je meter 10, ak má korytka. Ty kokos. To bude tvoj rekord, Janko, toto. Andrejka, poď sa pozrieť, myslím, že to stojí za to. No, boď odbal ho na Takého bula si ešte nevidela. Janka, myslíš zase? No, som, že ste kravu vytáhli z To toho. vždycky moji chlapci, keď im pošlem fotku, Ty vole, ten nám to rozobere. napíšu, že jaký bulo a ten druhý chlapec Toto sa napíše, to tatko alebo tá ryba. Či ten silon je ako? No, ťažko. To čieš. Od neho je? Od neho, Odrež to, za nekovačili sme ho. takéhoto kapra, odrež to, to je jedno, ja to navážim na nohu. Za takéhoto kapra. Tuto niekde To je ide, 17, to Janko, zase, minimálne. to ide. Pozri, čo chytil. Jaký bulo. A volaj tomu Palovi. Dika poví, že nemá 10 kg. Drž túto olovo, prosím ťa. Toto Takého olovo. som ja ešte nikdy Toto nechytil. olovo. On má 17 Karpodrom sa musí hambiť na týchto kaprov. Áno. Karpodrom sa čo musí hambiť. To ja No som nemusíš ani rybár. na Má vyše karpodrome metra ten nemusíš ísť. kaper. To ozaj. Prepíšeš Wikipédiu. A jaký záber dal? A Videl si ten podcenili záber? sme ho. Podcenili sme No, ho. ber to, palicu. A ja som ho chcel, že ho pustím. Palicu si ber, alebo ako Ser, to na sprav. palicu, hoď to tam. Ja to potom vymotám. Ja. To není ona, hen tam je hubica. Tam. Chyc mu na papulu. Keď to trošku sa otáhne, nech ho vidí. Nervy, nech ho kameruje. Na cukinu nevypal sa. Rovná stovka. Rovná stovka. Pekne. Ale aj pekne, vysoký čas, že... Kokos, to 17 má určite. No, to. Ideme na váhu. Ste ho mám aj v pohybe. To ti budem musieť pomôcť. Janko tu petlá, pápári. Ty vole. Počkaj, nemáme to A dobre. ja ti hovorím, že má váce. Aha, Chlapci moji, víte koľko má? 20 kg. 19,6. A ja som ti Ty povedal. kokos. Tak to ti gratulujem, kamarát. Mm. Takého kapra si ešte nechytil. Nie? Takého kapra som ešte asi nechytil, nie že šokovi. Ani ja. Akurát ma sere, že už Tá ste noha mu, sa ti, že už, zatvára sa ti noha. že už ste mu mohli tie 4 stotiny. Zatiahni ho. Zatočil. Nie, Ne, to nohu, spodok. nohu, Tak. Ja zdvíham Ty zaj do vody, Kamarát, chlapče. toto musíš ísť dať do vody.
S takýmto kaprom Ho otočím, hlavu nech Musí mu má dať hlavu. pápa. to musíš mu Počkaj, dať pápa a prezložím. božte. A pusti do... Chceš byť Bol. peknejší, alebo... Šoporný, čo sa dáva przdoliť, tí kaprovi a tak ho púšťajú, ne? Počkaj, ja si ho odfotím. Toto ešte takto samotného, to som ešte nevidel tu takého kapra. Ja som chytil 101 cm. Áno? A mal takto 19 kg? No to mal 20 niečo. Ty vole. Počkaj, ale spredu tam musím rovno fotiť. Ervin, ideš na bok troška? Aby som ho rovno fotil. Andrej, ty máš foto? Dokrútený je. Nedvíhaj ho tak vysoko. Rýchlo ho foť. Dostane infarkt. Rýchlo ho foť. Fotím, neboj sa. Kokos, to je ryba. Počkaj, ešte takto. Drž. Drž. To sa povie, čo? Drž. Už dosť, lebo pukne. No, kontrolujeme. Janko, už drží z poslednej. Dobre, púšťam, hej? No ale tak sa, aby sa nezlomil tam nohu. Sú tam vidíš také štrgály všelijaké. Víš, na čo tam spadneš? No, ne, to nechod sa. Hýbaj. Aby mi Tak ja ti chod do vody a ty ho tam podám. Pohode, neboj sa, pust ho. Pomaly. To je krásna ryba. Tak To je mobitik. teraz už môžem zodpovedne povedať, To je mobitik. že som tromfol. Pálka. Kurá, Idem ho do nasrať. kapele uši mám nozné dírky, všetko ako na komárov. Ja som ich pojedla. Troška ho postav. Chyť to za chvost, toto pusti. No ja ti to chytím. Tak to ho otoč, víš? Počkaj, aby nám neutíkol. Už ide. Ne, neuteče, aby neostal prekotený, víš? Tak, postav ho. Nedočiahnem. Už ide fešák. Ne. Už ide. Nejde, tu je stále. Ide dole. A už odchádza, už tam bolo kde ďalej plutu. Ide preč. Patrelo by sa. Ale jak sme ho podsednovali, jak si ho tahal? Áno, Odopni sa. áno, priznávam. Ešte si ho povoliť cievku. Janko, gratulujem ti. Gratulujem ti, pane. Ďakujem pekne. Takže taký tak. Krásny úlovek, Janko. Taký tak, krásny úlovek. Ďakujem chlapci. Gratulujem. Ďakujem krásne. Určite toto bude čutať. Toto musíme otvoriť. Páni. To už ti nepoviem na kameru, čo som povedal. To už zabudni. Chlapci, kde máme štamprličky ešte? Idem ho opláchnuť trošku. Ervinko, hovor si. Stačí. Dobre. Ďakujem. Chlapci, Tak Janko, ďakujem krásne, Petrov zdar. Petrov zdar, kamarát, takú rybu chytiť, No daj sa. tak to je. Teraz si už naozaj pán Gratulujem rybár. Petrov Zár. Servus. Čau. Jožko, Ja autom som... však odpí trošku. Petrov Zár. Nevypiješ, odpiješ. A čo, nahodím to ešte, alebo budeme už iba piť do rána? Za B, B. Misia splnená. Je správne. B. Požeš do šopornávských novín. Počkaj, vypnite si čelovky. Už vidím, ako mi dá facku. To môže. A pozerať ho sem hore. Vyšší. Vyšší si frajer. Rýchlo ho choď. Počkaj, tak to nám spredu ešte. Dobre, 3 fotky mám. Takže si musel odrázať. Môžem ho pustiť? Ja mám dobre tiež.
Dobre. Môžeš ísť do vody. Tu bolo moc svetla. Na čili. Tak to bolo moc svetla, že zvykli aj dva. Môžem pustiť? Môžeš. Nech to nesmrdí. Ty vole. Ty vole. Do vody. Ja si myslím, že u sebe chleby nikdy nebudú. Ja pôjdem s tebou, Zlatko, stanaj bez problémov, ale nie do seba. Zase? Nevidím Tam nič Janka tam. foc. Zase? Ja, áno. Aká to je ďaleko? Na toto polostred veľká Rovno ho hoď do halásleho, ako vytáhne. Na toto je polostred veľká činnosť. Ak sa chytajú ryby, tak sa varí halásle, baby sa vyprávajú. Všetko tu beží. Ale že je to tam veľké, vieš, akože ľudia hovoria, že veľké, že nebolo asi na to zachodili, ale 72. To si už chytil včera. To bol ten 80, ten 88 kg. Už si oklam. Len teraz nás vyfacká, keď sme ho oklamali skoro. ale tam, že vyslovene robia takú animátorskú show s tými showmami, No, Bude, 10 bude. 10 má. Nedaj to na ten... Daj ju, sem ho dajte Pekáče bližšie. malý. No bližšie ho sem dajte asi. No bude asi. Bude cez Tam 10. bližšie. No, už je 0,0, dobre. A nie, dobre, dačo sme posrali. Naspäť. Vynuli. Tak som hovoril, 10. 10,90. Nie, pozri sa. sialapka, taký červený, ako majú Nie, chlapci. Pozri sa. Á, vyskočilo sa. Ja všetko zachraňujem, včely, osy, čo sa topí. Proste nemôžem sa dívať, keď sa trápi, aj keď je to škodca. Janko, čo tu papáš? Nepoviem. Čo tu papáš? Čo je to? Guláš? Guláš. Dobre.